tieto veci a ešte aj sa aby do toho nezasahovali a sa snažia. Ty kde si bol doteraz, prosím ťa? Ja tu už pol hodinu si opakujem text, už nemám čo robiť. Už som dávno mala byť naportovaná, už sme tam dávno mali... Povedz mi, kde si bol, čo si robil? Keď prejdem k ďalšiemu zadaniu, lenže čo by si urobil inak ako Mikuláš, čo sa týka toho technického prevedenia? Teraz neriešime komunikáciu. Kde ten portík, ako som, keď som hrála tú režisérku, asi musí byť, aby sme to počuli dobre? Dostali sme ponuku v rámci Hereckého inštitútu, aby sa u nás realizoval workshop v rámci odboru multimédia, kde vlastne by získali tí študenti aj nejakú tú praktickú a skúsenosť a hlavne tie načerpali mäkké zručnosti. Dôležité je naozaj, opakujem, slušnosť, komunikácia, prípadne otázky, dohoda. Je to vlastne, aj keď to vyzerá, že ja idem zaportovať, nie. Vždy je to minimálne o tých dvoch ľuďoch. Hlavným cieľom festivalu je prepájať profesionálnych umelcov, umelkyne a žiakov a pedagógov a navzájom sa inšpirovať. To znamená, že našou misiou je jednak odhaliť, ako sa to divadlo naozaj rodí, čo je ten proces, že to nie je len to predstavenie, ktoré večer, hodinu a pol alebo dve v divadle vidíme, ale čo všetko tomu predchádza. A na druhej strane pomôcť pedagógom a žiakom, keď pripravujú napríklad školský program alebo nejakú besiedku alebo súťažnú divadelnú inscenáciu. Už tebe dáčka kričí majster zvuku, že 20 sekúnd. Ale nech sa si pohnúť. Ja mám pôjde dopapať. Aby ťa učila, ale to máme teraz potvať. Ako to mám, ale musíš klasiť. Ako to mám potvať. Boli to profesionálne herečky, bolo to aj vidieť a vedeli, že čo rozprávajú. Takže hlavne, že byť zodpovedný pri tom zvuku, pri videu a tak. Dozvedel som sa nové to, že ako to funguje v zákulisí, že ako mikrofóny si nastavujú a že to nie je jednoduché. Pôvodne sme plánovali, že festival bude putovný, takže uvidíme, keď si zhodnotíme celý ročník, že či ho necháme ešte trošičku rásť a kvitnúť v Humennom alebo na východe, alebo naopak vyberieme si úplne iný región, ale určite to bude mesto, kde profesionálne divadlo nie je a kde ten kontakt s tým divadlom je naozaj náročnejší.